Predstav si, že máš len 4 roky a rozhodneš sa, že raz pôjdeš na Mars. Nie len ako turista, ale ako prvý človek, ktorý tam bude žiť. Znie to ako sci-fi však, ale presne takýto cieľ si dala Alyssa Carson, mladá žena, o ktorej si už možno počul. Na sociálnych sieťach kolujú príspevky, že sa pripravuje na život na Marse, že trénuje z NASA, dokonca, že už je budúca astronautka. Ale čo z toho je pravda a čo len prehnaný internetový príbeh? Poďme to rozlúštiť. Kto vlastne Alyssa Carson je, čo skutočne robí a či má reálnu šancu niekedy sa na Mars dostať? Detské roky a začiatky. Alyssa Carson sa narodila v roku 2001 v malom meste Hammond v Louisiane. Už ako malá bola posadnutá vesmírom. Vraj ju k tomu priviedla epizóda detského seriálu Backyardigans, kde hrdinovia cestovali na Mars. Alyssa sa vtedy nevedela zbaviť myšlienky, že jedného dňa tam pôjde aj ona. Jej otec ju v tom podporoval. Brával ju na NASA Space Campy, pomáhal jej učiť sa o vesmíre a celkovo ju viedol k tomu, aby snívala vo veľkom. Postupne sa z nej stala legenda týchto kempov. Je totiž jediný človek, ktorý absolvoval všetky NASA Space Campy na svete. V USA, Kanade aj Turecku. To je už celkom slušný výkon na tínedžerku. Tréningy a skutočné výsledky. Na sociálnych sieťach je často vidieť, ako Alyssa hovorí, že sa pripravuje na život na Marse. Ale čo to v praxi znamená? Alyssa študovala astrobiológiu, teda vedu, ktorá skúma, či môže život existovať aj mimo Zeme. Momentálne robí výskum zameraný na to, ako môžu mikróby prežiť v extrémnych podmienkach, podobných tým na Marse. Okrem školy absolvovala rôzne výcviky, simuláciu bezťaže, ponory pod vodou, lety v lietadle, ktoré napodobňujú mikrogravitáciu a má dokonca aj pilotnú licenciu. Získala množstvo skúseností, ktoré jej dávajú dobrý základ, ale tu prichádza jeden dôležitý moment. Alyssa Carson nie je astronautka NASA. Nikdy nebola vybraná do oficiálneho astronautického programu. NASA sama potvrdila, že s ňou nemá žiadnu formálnu spoluprácu. Všetky tréningy, ktoré absolvovala, sú organizované súkromnými spoločnosťami alebo vzdelávacími centrami, nie priamo NASA. Mýty, ktoré kolujú. A tu sa dostávame k časti, kde sa internet trochu zbláznil. Na Instagrame, TikToku aj v článkoch koluje množstvo tvrdení, ktoré nie sú pravdivé. Mýtus číslo 1. Alyssa je astronautka NASA. Nie je. Jej práca a štúdium sú z NASA prepojené len nepriamo, cez vzdelávacie programy, ktoré NASA podporuje, ale nie sú jej súčasťou. Mýtus číslo 2. Už bola vybraná ako prvý človek na Mars. Nie, žiadna agentúra ešte nevybrala konkrétnych ľudí na takúto misiu. Alyssa má tento cieľ, ale zatiaľ to nie je nič oficiálne. Mýtus číslo 3. Momentálne žije v simulácii na Marse. Nie, neexistuje žiaden dôkaz, že by dlhodobo žila v marťanskej simulácii. Áno, zúčastnila sa niekoľkých krátkych experimentov, no nie je to to isté ako žiť na Marse. Aby sme boli fair, veľa týchto mýtov sa nešíri priamo od nej, ale od ľudí, ktorí jej príbeh nafúkli, ale treba uznať, že ju to spravilo slávnou po celom svete. Zaujímavosti o Alice. Poďme sa pozrieť aj na pár vecí, ktoré sú naozaj zaujímavé a pravdivé. Jej prezývka je Blueberry, dostala ju v jednom zo Space Campov, pretože nosila modrý skafander. Rozpráva 4 jazykmi, anglicky, francúzsky, španielsky a mandarínsky. Je členkou programu Possum Academy, čo je pokročilý tréning pre suborbitálnych výskumníkov. A v roku 2025 získala grant NASA na výskum mikroorganizmov v simulovaných marťanských podmienkach. A čo je možno najzaujímavejšie, Alyssa nikdy neprestala o svojom sne hovoriť. Je motiváciou pre tisíce dievčat, ktoré sa zaujímajú o vedu, techniku a vesmír. A to je podľa mňa úžasné. Bez ohľadu na to, či sa na Mars nakoniec dostane. Kam smeruje ďalej? Alyssa verí, že prvé misie na Mars by mohli byť v 30. rokoch tohto storočia. Hovorí, že ak sa jej podarí prejsť všetkými testami a výbermi, chcela by byť súčasťou jednej z týchto prvých posádok. Zatiaľ však neexistuje žiadna oficiálna misia, kde by bola zaradená. To, čo robí, je hlavne príprava a popularizácia vedy a robí to výborne. Inšpiruje ľudí, aby sa o vesmíre viacej zaujímali a to je možno rovnako dôležité ako samotná cesta na Mars.
záver. Takže kto je vlastne Alyssa Carson? Je to mladá žena, ktorá sníva o vesmíre a robí všetko preto, aby sa raz dostala na Mars. Nie je astronautka, ale jej cesta je skutočná, plná odhodlania a inšpiruje ľudí po celom svete. Možno sa tam jedného dňa naozaj dostane, a možno nie. Ale fakt, že sníva vo veľkom a ide si za tým, je obdivuhodný. Ak ťa baví vesmír, príbehy ľudí s obrovskými cieľmi a chceš vidieť viac takýchto videí, nezabudni dať like, odber a napíš do komentáru, či sa človek dostane na Mars ešte za nášho života.